Čaute, dneska si ukážeme zbierku mojich Pokémonových kartičiek. Vidno sa tam dole toto, ťažko zdvíhať, čiže môžeme ísť na to. Čiže takýto Team Rocket Meowth. Tu Gengar, pekný Team Rocket, nie, Trigger Treat. Tu Machoke, Illustration Rare, Togepi, to pekný, taký krokodíl, tu Energia, Holo, ďalšia Energia. Takýto tréner pekný. Máme 3 karty Darkraya. Tu máme takúto nálepku. To je nejaká roková zebra. Among Us. Tu máme nejakého fejkového Blastoisa. Toto je nejaký Zoroark, tiež japonský. Toto je nejaká God Hitele. Tam Volcarona. To je japonský Fudicoco z McDonald's packu, ktorý bol dosť drahý. Potom toto je nejaký Senior Pink, One Piece. Tu máme Victiniho, toto je veľmi pekná karta. No tu máme tiež ďalšiu nejakú One Piece kartu, Bowdelf Burst. One Piece. Tu máme Cynthia s Garchomp. Toto bolo z premium setu a bol dosť drahý. Toto Team Rocket Spidops. Tiež pekná karta. Ďalší Team Rocket Chilling. Tu máme Trick or Treat Mimikyu. Tu máme Master Ball Lilligant. Tu máme Charizarda, moja najobľúbenejšia karta. Veľmi pekná. To bola prvá karta, ktorú som kedy otvoril ináč. To je Darkrai. Toto mám dvakrát. Mám Mewtwo, tiež moja jedna z najobľúbenejších kariet. Tu mám takéhoto Tyranitar. No, tu mám Iron Valiant. Tu mám Poliwrath. Tu mám Glaceona. Keldeo nejaký, jednorožec, potom Archaudon, Pinsir, nejaká Donkard z One Piece, Monkey the Dragon, Charmander, Bellibolt, nejaký tréner, to je nejaká japonská karta, ktorú nepoznám, ale je to One Piece. Potom tu je Greninja,
Trick or Treat Pikachu, ten je veľmi pekný, mne sa páči. Tamto je Poltergeist. Takýto Jiraši. Oink Long. Radiant Steelix. Flareon. Gloom. Metagross. Takýto Zoroark. Čiže toto bola moja zbierka Pokémon kartičiek a iných. Toto je na dnešné video všetko a čaute.